Vy ste zaznamenali v minulosti, že by takto médiá naháňali politikov v súkromí na dovolenke, keď si človek chce oddychnúť od všetkých a zdekuje sa do Chorvátska, aby mal od všetkých pokoj? Ja si myslím, že môžem povedať, že časť médií hyenisticky prekročila akékoľvek hranice. Normálne, keď toto počúvam a hovorím o tom, tak normálne zimomriavky mám na celom tele, lebo je že pre mňa nonsens, nepochopiteľné, ako dokážu niektorí proste politicky motivovaní redaktori určitých médií proste naháňať politikov, a teraz zrovna napríklad predsedu vlády, na dovolenke, ktorý normálne pri ráno môže o 6, o 7, neviem kedy ráno, však on chodí ráno cvičiť, pláva v mori, proste ide si oddychnúť, nehovoriac po tom, čo sa mu udialo minulý rok v máji, atentát na ňo, ho proste odchytí novinárka Aktualít a hyenisticky sa ho vypytuje na otázky, ako toto je podľa mňa za akokoľvek čiarou.